kine Lastovička v Dubnici nad Váhom premietali z kraja júla nový film slovenského režiséra Rastislava Boroša Kronika večných snílkov, ktorá je voľnou adaptáciou literárneho diela Boženy Slančíkovej Timravy Ťapákovci. Premietanie bolo spojené s diskusiou s tvorcami, nakoľko jeden z protagonistov, Samuel Tajcher, je dubnický rodák. Z takéhoto filmového sveta, keď si pozriete, že osobnosti na Wikipédii z Dubnice nad Váhom, tak tam vidíte samých hokejistov, futbalistov a podobne. Aj tam je iba jeden jediný herec, Dušan Blaškovič, ocenený ako zaslúžilý umelec už počas minulého režimu, počas Československa. Vlastne to je jediný herec Dubnice nad Váhom, ktorý sa vlastne dostal do verejného povedomia. A keď vlastne teraz vyšiel tento film a hrá v ňom proste rodinný Dubničan, Samo Tajcher, tak určite by sme si nemohli nechať ujsť takúto príležitosť zorganizovať takúto fakt, že špeciálnu projekciu. My sme robili tento film úplne inak, ako sa dnes filmy robia. Ja si myslím, že tento film si buď navždy zamilujete, alebo mu vôbec neporozumiete. Náš film je veľmi voľná adaptácia Ťapákovcov, to zvyknem hovoriť. A pretože mňa tá novela hrozne fascinovala, lebo podľa mňa je dodnes aktuálna a hovorí o nejakých našich črtách, ktoré nájdeme medzi nami, medzi ľuďmi v súčasnosti. Aureliano pre mňa znamená veľmi veľa. Vo veľa veciach si myslím, že sme dosť podobní. A teda som šťastný, že mám možnosť hrať túto postavu a v tomto filme, pretože je to podľa mňa veľké dielo. Veľmi inšpiratívne a zároveň aj veľkou kritikou spoločnosti. Takže som veľmi rád, že vlastne niečo takéto vzniklo. Režisérova tvorba sa vyznačuje využívaním prvkov magického realizmu a inak to nebolo ani pri tvorbe Kroniky večných snílkov, kde využil svoje obľúbené rozprávanie v metaforách, čím celý svet, v ktorom sa dej odohráva, vytvoril na novo. Taký magický, fantazijný, ako jedno veľké podobenstvo tejto krajiny, si myslím, kde živí bratia žijú prirodzene s duchmi mŕtvych predkov, kde sa porušujú fyzikálne zákony, a kde strašne veľa obrazov sú metafory, ktoré sú podľa mňa aj výzvou na prečítanie, na pochopenie pre časť publika, ale pre druhú časť publika sú podľa mňa aj veľkým potešením. K procesu tvorby filmu pristupoval režisér ako k veľkému dobrodružstvu. Ja som vedel, že ideme do obrovského dobrodružstva a pre mňa to bola vlastne výzva po všetkých stránkach, pretože my sme ten film robili triky sme nerobili v počítačoch postprodukčne, my sme je reálne vyrábali. Keď mala herečka sedieť 5 metrov na telegrafnom stĺpe, tak tam celý deň Evička Bandor sedela. Keď Milan Ondrik mal vyháňať z auta 10 oviec a sliepky, tak to reálne robil. Prežehnal sa predtým, to si pamätám. A keď Sámko Tajcher, rodák z Dubnice nad Váhom, kde sme, mal padať z balkóna 5 metrov, tak on reálne padal. Celý film bol pre mňa výjdenie z komfortnej zóny, pretože sú tam také veci, aj nie sú, lebo ešte hodina a pol nejakého materiálu je, a len to nie je vidno. A teda, či už som musel fakt skákať z balkóna alebo do jazera, do studne, tak vlastne za každým, keď Rastio prišiel s nejakým šialeným nápadom, čo mám spraviť, tak ja som bol za to rád, pretože ja veľmi rád vychádzam z komfortnej zóny a veľmi rád sa prekonávam, pretože to potom pre mňa nie je nuda a môžem na tom pracovať. Ja som nechcel svietiť reflektormi, my sme vyrábali také komplikované sústavy zrkadiel, ktorými sme dostávali slnečné svetlo do interiérov a do všetkých možných miest, kde sme ho potrebovali mať. V herectve je to v nadsázke. Kronika večných snílkov prišla do slovenských kín iba prednedávnom. Už stihla otvoriť Art Film Fest v Košiciach a získať ocenenie v Paríži. Teraz putuje po viacerých mestách na Slovensku. My sme mali premiéru na obrovskom Ačkovom festivale v tropickej Indii. A tam sme začali, film potom putoval po Spojených štátoch, bol v Beverly Hills súťaži, v Texase bol súťaži, vo Francúzsku vyhral hlavnú cenu na festivale nezávislých filmov. Potom sme filmom otvárali slávnostne košický Art Film. Dokonca sme tam boli aj v súťaži, alebo v sekcii FIPRESCI, teda sekcii Medzinárodnej federácie filmových kritikov, čo je už samo o sebe prestížna vec.
Zvlášť keď pri tomto filme sa jednalo, že je trošku taký umelecký film, ktorý sa nedá hneď rovno pochopiť ako tradičný komerčný film. Tak určite takáto debata, jednak aj teda úvod pred filmom, jednak aj teda debata po filme je veľmi prínosná aj pre samotných divákov, keďže im pomáhajú teda rozmýšľať nad tým filmom. Jednak pochopiť dej, pochopiť rôzne tie metafory, ktoré boli pri tohto filmu. Je možné rozvíjať teda kritické myslenie, ktoré je extrémne chýba súčasným divákom. Bolo to veľmi krásne a hlavne som šťastný, že teda ľudia z Dubnice nad Váhom, obyvatelia prišli a pozreli si tento film. Vnímam to ako veľkú podporu. A teda akože nemôžem to brať úplne objektívne, lebo skoro všetci ma tu poznajú, čiže ten potlesk verím, že je zaslúžený, ale aj je to taký proste, že neviem, že sú to proste ľudia, ktorých poznám. Počas nadchádzajúceho obdobia budú film v dubnickom kine Lastovička ešte premietať. Tento film ešte hráme v tomto mesiaci v jednej projekcii. Uvidíme teda, aká bude divácka návštevnosť, keďže táto projekcia teda bola vypredaná, čo nás veľmi teší. Uvidíme, ako teda dopadne ďalšia projekcia, uvidíme teda v tom ďalšom mesiaci, čo ešte zaradíme. A určite budem radi, keď aj ďalšie lokálne kina ho ešte zaradia do programu, keďže teda opäť nejedná sa o bežný komerčný snímok. Pretože je to film, ktorý len tak na Slovensku a v zahraničí neuvidia. Je to veľmi inšpiratívny film, veľmi kritický a môžu si z toho odniesť strašne veľa. Myslím si, že ten náš film je rozprávaný v nadsázke a je korenený humorom a ten humor je podľa mňa taký, je duchaplný, nie prvoplánový. A určite by tí ľudia si mali to ísť pozrieť rovnako aj z toho dôvodu, že ten film používa strašne veľa rôznych odkazov, metafor a myslím si, že sa v tom dá aj nájsť obrovská pravda o nás, ľuďoch v tejto krajine.